Kurová. Dámy a páni, do Siene slávy za vašej standing ovation vstupuje pani Božidara Turzonovová. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobre, je to všetko ťažké, my vám radi podržíme niečo. Tak vám to pomôže. Madam Turzonovová, tuto máme mikrofón. Vyzeráte krásne. Ďakujem. Ďakujem, ďakujem. Ďakujem vám. Je mi to veľmi, veľmi milé. Je to pre mňa cenné a významné. Tým skôr, že tento rok televízia oslavuje svoje 60. výročie. A to znamená, že ja som s ňou rástla 55 rokov. 55 rokov profesionálne so skvelými tímami a štábmi zanietených, tvorivých a inšpiratívnych televíznych tvorcov s režisérmi, maskérmi, výtvarníkmi, dramaturgami, scenáristami, maské a tak ďalej a tak ďalej. Ale hlavne s mojimi kolegami, medzi ktorými boli aj naši pedagógovia, s mojimi kolegyňami, krásnymi, talentovanými herečkami a hercami, ktorí mnohí sú už v sieni slávy. A mnohí, ja mám pocit, že hádam aj je viacej, ktorí sú v tej hornej, v tej nebeskej sieni. Ja teraz myslím na Jozefa Adamoviča, ktorý má... Ďakujem, ktorý ma sprevádzal 50 rokov aj na, nielen na mojej profesionálnej ceste, ale aj na ceste životom. A tak sa patrí poďakovať. Ďakujem slovutnej komisii. Ďakujem mojim skvelým, trpezlivým dcéram a ich rodinám. A veru, že ďakujem aj mojim rodičom, ktorí ma naučili vnímať umenie. Ďakujem vám a prajem príjemný večer. Ďakujem. Dámy a páni, do Siene slávy chádza Božidara Turzonovová. My vám blahoželáme. Naozaj gratulujeme. A ak by som vám chcel ešte s nami počkať, podľa mňa si veľmi rada spolu s nami zaspomínate na mnohé vaše krásne úlohy. Tak. Ešte vydržíme chvíľku postať spoločne. Ja si myslím, že diváci určite veľmi radi. Takže pani Božidara Turzonová, krátky výber z jej oveľa, oveľa bohatšej tvorby. Emilko, môžem sa ťa niečo spýtať? No, isté, isté. Ja sa nachádzam v Austrálii. Nie, Janka, ty si na Slovensku. Hory, doly, doliny s vrchovinou, spievajte o zbojníčkovi, o jedinom. Preťa pažite pocihlinou. Pravda kole oči, od ktorej zvlášť každý odrodilec bočí. Bo takíto páni horšie majú mraví, ako to slovenské porekadlo vraví, že z jastrabená kaňa má väčšie pazúry, než jastrab zrodený, ktorý sa rozúri. Mama, pozera sem.
ktorý? Ten vysoký, čierny, ten pekný. Túžim po láske. Cít môj zažni. Nech vzblčí ohňom jeho kvet. Na čo sa sem stále díva? Nemôžem sa ani pohnúť. Neviem, kde mám podieť oči, ruky. Ten musí byť do teba. Čo sa nehanbíš? Vy ma ešte stále ľúbite, ale ja... Bože môj, no... Či som nemala právo tvoriť si nové zväzky? Jak chcem, tak bude. Joj, Miško, dosť už nevládzem. Časy sa zmenili. My ich nezastavíme. Musíme ju niekde zakopať. Herectvo, takéto ozaj to správne herectvo, je vykúpené vždy kvapkou krvi. Chceš byť mojou druhou ženou? Tvojou ženou? Nikdy nebudem tvojou ženou. Žijú ako štvanec. Ako veverka v bubnu. Víš, čo je to za hrúzu? Udržať sa na vrcholu vlny, inak mne to smete. Ako keby ten herec na to isté obdobie prijal inú realitu, ktorá je koľkokrát ťažká, veľmi ťažká, krajnostná, a na tú rolu ako keby ochorel. Prisahám, že poviem pravdu číro čistú. A tým, že ju zahrá, že ju vlastne odžije, tak sa z nej vylieči. Láskou premožený k nohám tvojim padám a svetu ti vernosť ľúbosti sľubuje. Láska k umeniu sa veľmi ľahko zmení na lásku skutočnú. Dámy a páni, to je ona. The one and only. Bože. Pani Božidera Turzonovová. Ďakujeme. Sieň slávy má svojho nového obyvateľa. A veľmi dobre sa vchádza do Siene slávy za takejto standing ovation už druhej.